Matej, takže premiestnili sme sa do oddelenia chladeného tovaru, čo je určite aj citeľné. Mohol by si mi povedať, aký tovar tu skladujeme? Tak skladujeme tu potraviny, ktoré musia byť špeciálne skladované, teda v chlade. Sú to napríklad mliečne výrobky, šunky, salámy alebo hotové jedlá, napríklad ako tento obed. A ako kontrolujeme kvalitu produktov v tomto úseku? Kvalitu produktov pri príjme kontrolujeme tak ako v suchom sklade, ale okrem toho kontrolujeme aj teplotu daného produktu. Matej, a koľko stupňov je v tomto úseku? Tak v tomto úseku sa teplota pohybuje od 0 do 2 stupňov. Mňa by teda ešte zaujímalo, čo v prípade, že teplota stúpne v tomto úseku? Ak teplota stúpne na 2 stupne v tomto úseku, tak sa vyhlási poplach u našich technikov a tí idú daný problém riešiť, pretože kvalita našich produktov musí byť zachovaná. Nachádzame sa na oddelení ovocia a zeleniny. V príjme ovocia a zeleniny meriame napríklad cukornatosť a samozrejme nemôžeme zabúdať na to najdôležitejšie, a to je chuť.